Vystavenie dokladu v programe Presto. Pri vystavovaní dokladu v programe Presto postupujeme nasledovne. V pravom hornom rohu máme zobrazené všetky položky. Z nich si môžeme vyberať buď vyhľadávaním priamo v okne, alebo pomocou niektorého parametra, akými sú kód, PLU číslo, čiarový kód alebo EAN, názov, prípadne cena. Položku vyberieme a tlačidlom Enter ju vložíme do rozpracovaného dokladu, ktorý sa nám zobrazuje v strednej časti obrazovky. Pokiaľ potrebujeme pridať viac ako jeden kus tovaru alebo služby, zadáme množstvo, napríklad 7, tlačidlo násobiť a následne máme vybraté kritérium PLU, zadáme číslo položky a tlačidlo Enter. V prípade, že potrebujeme doklad upravovať, slúži nám k tomu spodné navigačné menu, kde máme zobrazené všetky ikony, čo môžeme s dokladom robiť. Pokiaľ chceme doklad ukončiť, stláčame tlačidlo Platba. Zobrazí sa nám okno s možnosťami úhrad, kde je potrebné si vybrať, akým platidlom bude zákazník platiť. Prípadne môže ísť aj o kombinovanú platbu. Zobrazí sa okno, kde je potrebné zadať sumu prijatú od zákazníka a tlačidlo Enter. Následne sa cez fiškálnu tlačiareň vytlačí daňový doklad.